Ahojte, ja som Ďuri a toto je Bitcoin sféra. Dnes sa pozrieme na tému, ktorú si myslím, že riešil prakticky každý z nás a hlavne keď sme začínali s Bitcoinom, ale istým spôsobom sa k otázke stále vraciame a pýtame sa, prehodnocujeme, aký je správny percentuálny podiel Bitcoinu v našom portfóliu. Túto tému som už nejedenkrát spomenul vo videách, ale dnes pôjdeme viac do hĺbky, pokúsime sa zistiť, čo je za touto otázkou a ako k tomu správne pristupovať. Na začiatku poviem len to, že nie som finančný poradca, neberte závery z tohto videa ako finančnú radu, ale aj tak si neodpustím jednu poznámku, že nevlastniť Bitcoin dnes už nedáva žiaden zmysel. Aj keď je človek super konzervatívny v investíciách, stojím si za tým, že minimálna alokácia Bitcoine portfóliu neublíži, práve naopak na základe historického vývoja môžeme ublížiť portfóliu, ktoré neobsahuje Bitcoin. Často hovorím ľuďom a mám to vyskúšané aj na sebe, že čím viac rozumiete Bitcoinu, tým viac ho chcete mať. Je to prirodzené a neplatí to len o Bitcoine, ale môžeme to hovoriť aj o iných investíciách. Ak sa naozaj niečomu venujeme alebo viete o investícii viac, je veľký predpoklad, že nemáte problém, nebojíte sa investovať viac. Čo sa týka Bitcoinu, skúsime si povedať niečo o fázach pochopenia a začneme prvou fázou, je to v podstate taký skepticizmus a myslím si, že sme si ňou všetci prešli, kde človek je taký jasne vymedzený proti Bitcoinu s veľmi negatívnym, odmietavým prístupom. Častokrát som si všimol aj nejaké prejavy výsmechu. Jednoducho v tejto fázi veríte všetkým informáciám, ktoré sú viac sústredené na tie negatívne naratívy a Bitcoin ľudia v tejto fáze a priori odmietajú. Mimochodom, celkom podstatná časť ľudí sa nachádza v tejto fáze odmietania alebo ignorácie, ľahostajnosti a myslím si, že je to celkom normálne. Tie najväčšie firmy ako Google, Facebook, Amazon, Microsoft, Tesla, všetky tieto firmy si prešli veľmi podobným prístupom a fázou odmietania, respektíve takej ignorácie. Tak to treba brať ako súčasť a pre mňa osobne je to aj taká zároveň príležitosť alebo taká indikácia toho, že sme na začiatku, že môžem byť pri tých začiatkoch zrodu nového fenoménu. Je to, myslím si, len taká nevyhnutná fáza a je doslova zaražajúce, aké podobnosti nachádzame vo vývoji a hlavne čo sa týka toho sieťového efektu, novej myšlienky, povedzme takej zmeny paradigmy v histórii ľudstva. Poďme na tú druhú fázu. Druhá fáza spočíva v tom, že sa k Bitcoinu dostanete cez vašich kolegov, kamarátov, priateľov, ktorí začínajú o tom hovoriť viac v momente, keď cena Bitcoinu začína stúpať a vy vidíte ako keby všetkých okolo seba, nazvem to, kvázi zarábať na tejto investícii, takže sa stanete, nazvem to takým veľmi laickým investorom, začnete na to myslieť ako na obchod. V tejto kategórii sú všetci, ktorí myslia v duchu, kedy kúpim, kedy predám a že si zoberiem zisk tu alebo tam. Skúsim povedať aj niečo o sebe, definitívne patrím do tejto kategórie. Keď raz jedného dňa prišiel môj kolega Matúš do kancelárie a rozprával mi o tom, ako ráno kúpil Bitcoin a že to brutálne pumpuje a o chvíľu budeme všetci vo vatičke. Vôbec to tak nedopadlo. Samozrejme kúpili sme si Bitcoin a o pár mesiacov prišla zrážka s realitou. Nie vždy to iba rastie a dokáže sa to krásne vysypať z toho pohľadu štátnych peňazí, ak to takto vnímame. Ale za mňa osobne to bol veľmi podstatný moment, pretože už som si nejaký ten malý fragment Bitcoinu kúpil a to ma veľmi inšpirovalo, motivovalo k tomu, aby som sa naozaj seriózne pozrel na to, čo som si vlastne kúpil. Pretože z dnešného pohľadu som o tom naozaj nič nevedel. A pridám ešte jedno priznanie, že aj po 5 rokoch stále zistujem, ako veľmi málo viem o Bitcoine. Skúsme sa teraz pozrieť na tú tretiu fázu a to je fáza istého pochopenia. Pochopenia, že človek vidí Bitcoin ako investíciu. Ako príklad môžeme kľudne spomenúť schválenie spotového ETF, kde naozaj prišlo také precitnutie a myslím si, že aj pochopenie zo strany investorov Wall Streetu, že tu máme pred sebou naozaj výnimočné aktívum, takú skutočnú triedu aktív, do ktorej možno seriózne investovať cez inštitúcie. Dokonca v tejto fáze môžeme hovoriť aj o pochopení, že Bitcoin je istou formou poistky proti zlyhaniu systému. Hovorí napríklad o tom aj sám šéf BlackRocku,
že Bitcoin je alternatívou pre ľudí v krajinách, kde sú im odopierané základné práva a slobody. Takto sa veľkí hráči nevyjadrujú o žiadnych iných aktívach. Čiže v tejto fáze vidíme naozaj také pochopenie do istej miery, že Bitcoin môže byť riešením na veľmi závažné problémy v ľudskej spoločnosti, ako je napríklad sloboda transakcií, sloboda pohybu kapitálu, veľmi silný inštitút súkromného vlastníctva. Treba si uvedomiť, že právo na súkromné vlastníctvo vo svete nie je samozrejmosťou a treba ešte dodať, že v podstate čokoľvek, čo vlastníte na tomto svete, môžete stratiť alebo o to prísť, môže vám to byť zabavené, ukradnuté, skonfiškované. Stačí zmena politického režimu, behom pár dní môžete byť bez majetku, vo väzení, môžete byť prenasledovaní alebo v najhoršom prípade zabití. Ja naozaj nechcem strašiť alebo vyvolávať nejakú paniku, ale keď sa pozrieme na históriu, je plná týchto tragických príbehov a súčasný geopolitický vývoj mimoriadne pripomína 30. roky 20. storočia. Trochu som odbočil, ale považujem to za veľmi dôležité, aby ľudia mali toto na pamäti a chcel som ešte dodať to najdôležitejšie, že Bitcoin vám nikto nemôže zobrať. Ak ho správne vlastníte, máte kľúče a ste zodpovední, je to jediné aktívum na svete, ktoré vám nikto nemôže zobrať. Do tretej fáze by som určite ešte zahrnul pochopenie toho, že ľudia sa stretávajú s infláciou, náklady na tovary a služby sa skutočne zvyšujú. Napríklad minulý týždeň som bol v Zürichu a aby som to nezdržoval, za hlavné jedlo bez polievky som zaplatil v prepočte 31 €. Fľaška dietnej koly stála 5 € plus nejaké sprepitné. Aby človek neurazil, som dokopy zaplatil 40 €. Potom som sa dozvedel neskôršie, že som vlastne celkom dobre obišiel, bola to veľmi dobrá cena. Mohlo to byť podstatne drahšie. Zo zaujímavosti som si pozrel, koľko stojí pivo v reštauráciách v centre Zürichu a ceny sa pohybovali medzi 8 až 17 € za pol litra čapovaného piva. Bavil som sa aj s ľuďmi, ktorí tam žijú, ktorých som stretol a preberali sme tieto ceny. Tak sme sa zhodli, vlastne z ich pohľadu to vnímajú tak, že v posledných rokoch je stúpanie cien naozaj výrazné. A aj napriek tomu, že naozaj slušne zarábajú a môžu si to dovoliť, tak im príde úplne od veci zaplatiť napríklad 7 € za kávu. Takže skúsme sa vrátiť tomu Bitcoinu. Aj tieto situácie jednoducho otvárajú ľuďom oči, že sa niečo deje, že niečo nie je v poriadku a Bitcoin chápu ako alternatívu k štátnym peniazom. Poďme si ešte niečo povedať o tej podľa mňa najzaujímavejšej fáze, a to je štvrtá fáza, kde ľudia začínajú vnímať svoj Bitcoin ako formu úspor. Veľakrát sa aj bitcoinéri bavia o tom, kedy budú brať zisky, čo ak napríklad stupneme na 300 000, na 500 000 alebo napríklad na 1 000 000 za jeden Bitcoin. Je to podľa mňa otázka času. Takže nastáva prirodzene taká úvaha o tom, kedy odpredám. Vo štvrtej fáze nastáva pochopenie, že vlastne ako keby sme nemali alternatívu alebo jednoducho prestáva dávať zmysel predávať svoj Bitcoin. Za čo ho predáme? Nedáva mi to proste žiadnu logiku, ale naozaj, že žiadnu, predať aktívum, ktoré radikálne zvyšuje v priebehu času vašu kúpnu silu za peniaze, ktoré radikálne znižujú kúpnu silu. A ja aj rozumiem tým argumentom, že odpredať, lebo v istom momente nastane pokles v cenovom vyjadrení štátnych peňazí, ale vieme to určite, aj keď sa možno na prvý pohľad bude zdať, že je to skvelý obchod, keď Bitcoin vystúpal na 100 000 eur a že odpredáme. História nám ukazuje pravý opak. Tento pocit skvelého obchodu mali ľudia, keď predávali tisíce Bitcoinov za 10 alebo 100 $, mali pocit, že urobili super obchod ich života. Postupom času jednoducho prídeš na to, že to bol tvoj najhorší obchod v tvojom živote a toto vlastne môžeme vidieť na príbehoch ľudí, ktorí sú niekoľko rokov v Bitcoine. Túto chybu jednoducho nechcem spraviť a ja osobne sa necítim komfortne urobiť tento krok a ísť do rizika, že ostanem mimo vyautovaný v štátnej mene, ktorú považujem za takmer bezcennú, v štátnej mene, ktorá stráca hodnotu. Ja
Ja si teda myslím, že väčšina ľudí by mala o Bitcoine uvažovať tak, že Bitcoin je kráľ a toto aktívum sa jednoducho nepredáva s úmyslom špekulácie do budúcnosti. Je to ako keby sa vás niekto pýtal, kedy si vyberieš profit zo svojho eurového sporiaceho účtu. Jednoducho už tá otázka nedáva zmysel. Prečo by som to robil v prvom rade? Ak vidíte, aké má postupom času Bitcoin vplyv na vaše portfólio, celkom prirodzene sa nechcete zbaviť tohto aktíva a chcete si ho nechať. Ak človek pochopí, že vzhľadom na to, čo by sa mohlo stať, čo sa deje, že aj so súčasným systémom prichádzajú výrazné rizika, začína človek vo 4. fáze vnímať Bitcoin ako riešenie a štátnu menu naopak ako riziko. Stačí zmeniť trochu optiku, pozrieť sa na to inak, že volatilita Bitcoinu nie je riziko, pretože keď sa pozrieme, ako sa volatilita vyvíjala, ako má trajektóriu, tento vývoj je, myslím si, že len prospešný v porovnaní s vývojom štátnej meny pre vaše portfólio. Takže stačí sa pozrieť na to z iného uhla a volatilitu brať ako pozitívnu vec. Skúsim to zhrnúť a vlastne aj odpovedať na otázku tohto videa, aký je ideál percentuálneho zastúpenia Bitcoinu v portfóliu. Odpoveď vás asi neprekvapí, keď poviem, že je to naozaj individuálne a záleží na vašom konkrétnom pohľade a na vašej fáze pochopenia Bitcoinu. Ak by som nič nevedel o Bitcoine a iba by som o ňom niečo počul od niekoho, začal by som naozaj s minimum, možno len vyskúšať si transakciu, trochu si ochytať túto technológiu. Toto by mohla byť taká odpoveď pre ľudí, ktorí ešte nevedia, o čo presne ide. Pre skúsenejších investorov, ktorí vedia, o čo ide, by som sa nebal alokácie od 5 do 10%. A nakoniec pre ľudí, ktorí vnímajú Bitcoin ako riešenie a nachádzajú sa v tej 4. fáze pochopenia alebo pohľadu na Bitcoin, žiadne odporúčania dávať nemusím, vedia presne, čo majú robiť. Tam sa skôr jedná o to, koľko percent si nechať vo fiate na pokrytie spotreby a takých tých bežných výdavkov. Takže dnes sme si predstavili 4 fázy pohľadu a spôsobov, ako môžeme Bitcoin vnímať. Povedal by som, že je to proces, ktorý si určite vyžaduje čas a málo kto z nás si neprešiel týmto vývojom, vo väčšine prípadov alebo v niektorých prípadov doslova až takým prerodom k tomu odlišnému vnímaniu Bitcoinu. Dodal by som len to, že pre tých, ktorí ešte nevlastnia Bitcoin alebo nie sú si istí alebo nevedia sa rozhodnúť, či do toho ísť, by som snáď poradil len to, čo som spomínal na začiatku, že nevlastniť žiaden Bitcoin nedáva zmysel. Sme na začiatku, každému by som odporúčal seriózne sa pozrieť na to, čo je to Bitcoin, prečo by možno dávalo zmysel nejaký vlastniť. Napríklad na bitpery.cz môžete nájsť super zdroje, knižky, ktoré si môžete aj zadarmo stiahnuť v PDF-ku. Skúste sa ešte pozrieť na niektoré akcie 21, je to skvelá komunita, kde vám v prípade otázok ľudia veľmi radi pomôžu a poradia. Spomeniem ešte anketu, kde možno hlasovať o tom, či by ste privítali, ak by nejaký obchodný reťazec podporil platbu bitcoinov. Poprosil ma o to jeden môj kamarát. Ďakujem všetkým, ktorí minule hlasovali. Zaberite naozaj 20 sekúnd, ak máte čas, sú to 2 otázky, link dávam dole. Máme tu ešte výhercov z minulej súťaže, toto je výherca trička a druhému výhercovi posielam nálepky. Gratulujem, spojím sa s vami a dohodneme sa na spôsobe odovzdania ceny. Posledná vec, na tomto kanáli chcem bez nejakej odmeny alebo spolupráce spomenúť ľudí z komunity, ktorí poskytujú nejaké služby za Bitcoin a napísal mi Matúš Ďuriga, ponúka apartmány na prenájom v Albánsku. Ak niekto poznáte túto destináciu alebo ste rozmýšľali, že sa tam chcete ísť pozrieť, dávam kontakt dole a aj link, ako to tam vyzerá a Matúš prijíma Bitcoin za svoje služby, preto ho tu spomínam. U mňa minimálne vzbudil záujem pozrieť si niečo o tejto krajine. Dobre, to by bolo naozaj všetko na dnes. Ďakujem vám za pozornosť, nech sa vám všetkým darí. Ahojte.